Viete, vy si nemôžete povedať, že Facebook je vaša obývačka, keď de facto na Facebooku sa rozhoduje o osude volieb a o výsledkoch volieb, lebo to je naozaj miliónová politická arena. Komunizmus bola istá viera, že jednoducho vy ste nerespektovali iný názor, vy ste mali chuť totálne pohltiť ten svet, fašizmus bol taký istý, progresivizmus je taký istý. Dokonca do tej miery, že teraz univerzálne by mali tie progresivistické predstavy o menšinových ľudských právach a tak ďalej, tých duhových veciach a podobne, mali platiť po celom svete. Oni nevedia rešpektovať, že Čína má povedzme konfuciánsku kultúru, rúsko pravoslávnu, India hinduistickú. Oni to tak chcú nanútiť, že v mene nejakých univerzálnych ľudských práv teraz bude tu ľudské právo, aby si mohli dokonca homosexuáli adoptovať deti, povedzme. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je podpredseda parlamentu za Smer, pán Luboš Blaha. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. Pán Blaha, dnes preberieme viacero tém, ale médiami tak najviac posledný týždeň zarezonoval rozhovor pána Machalu v RTVS, kde sa ho teda pýtali tú klasickú otázku, vy sa častokrát vyjadrujete k slobode slova, že teda kam až má zájsť tá sloboda slova. A bavili sa tam o tom, že či teda majú robiť diskusiu, že či je Zem plochá a zavolať tam nejakého renomovaného astronóma, dajme tomu, a niekoho, kto tvrdí, že Zem je plochá. A pán Machala povedal, že kľudne by si takú diskusiu vedel predstaviť, že nie je si 100% istý, či je Zem plochá, že nebol vo vesmíre. Ako to vnímate? Pozrite, na jednej strane nejakým spôsobom asi, alebo málo kto spochybňuje, že by fyzikálne teórie platili. To znamená, že pravdepodobne Zem je gulatá, alebo teraz najväčšou istotou. Len mám pocit, že aj pán Machala chcel povedať skôr to, že diskusia tohto typu by za prvé prilákala asi dosť divákov, za druhé konečne by dostala tá strana tej vedeckej strany mince možnosť vysvetliť všetky tie veci, ktoré tvrdia, že sú tak samozrejme. No tak potom niekto vysvetlia tým, koľko to môže tvoriť, 1%, možno aj menej ľudí, ktorí majú iný názor, tak bolo by to nahrávka na smeč. Čiže ja z tohto hľadiska takúto diskusiu si viem predstaviť, rovnako aj o iných veciach, ktoré radi liberálne médiá označujú za konšpiratívne a dezinformačné a podobne. No tak sa poďte porozprávať s tými ľuďmi. A nakoniec sa uvidí, že máte pravdu a všetkým to ukážete. Čiže toto asi chcel povedať a možno sa zle vyjadril z hľadiska toho, že by že treba ísť do vesmíru a pozrieť sa na to. Ale to teraz ako nebudem komentovať, čak Lukáš Machala je inteligentný a vzdelaný človek, to bez pochyby, ale pointa asi bola, však on je vlastne ministerstva kultúry. Ona si chcela skôr naznačiť, že by tu mala byť slobodná diskusia naozaj o všetkom. Reálne o všetkom. A to je podľa môjho názoru správny názor. No a to sa chcem práve spýtať, že vy si viete teda predstaviť takúto diskusiu na pôde RTVS. O čomkoľvek si mi predstaviť diskusiu. Naozaj, tak samozrejme o veciach, kde ktoré nie sú palčivé. Tak predstavme si diskusiu napríklad o tom, že či Sovietský zväz chcel, aby Slovensko uspelo v rámci SMP. Vedeli by ste si takúto diskusiu predstaviť? Samozrejme. Či im nevyhovovalo, dajme tomu, že sa nezdarilo, lebo potom by nemuseli oslobodzovať, ale museli by to Slovensko robiť. Došiel by, povedzme, nejaký historik, ktorý má tento názor, pravda? Ja len hovorím názor, ktorým vy ste absolútne, lebo vy stojíte proste za SMP a tak ďalej. Či si viete predstaviť takúto diskusiu? A dokonca si myslím, že by to bolo aj celkom legitímne, že by došiel nejaký ľudácky historik, lebo takéto niečo tvrdia väčšinou teda ľudácky historici, respektíve ľudia, ktorí majú, mám pocit, že hlavne. A teraz k tomu by došiel reálny historik, ktorý povie, ako to bolo, a v skutočnosti by nakoniec prospelo celej diskusii to, že by ho tam proste prefackal argumentami. Prečo takéto niečo si nepripustia aj liberáli, ktorí si myslia, že najlepší spôsobom je vlastne vytlačiť tých ľudí, ktorí majú iný názor z diskusie. Tak toto nemôže fungovať. Potom samozrejme ľudia majú oprávnený názor, že tu je de facto až fašistická atmosféra, alebo nepripúšťajú iný názor. Zabíjajú sa ľudia a podobne. Nie, ale v tom zmysle fašistická, že obmedzuje slobodu slova. Ja ten význam používam, alebo tento slovo používam v tomto význame. Že sa obmedzuje sloboda slova. Takže tak ako v Rusku, alebo ako si to mám povedať. Ale sloboda slova sa obmedzuje v rôznych krajinách pod rôznymi zámienkami. Ja iba hovorím, že pokiaľ sa dneska my hráme na demokraciu, tak by sme asi mali pripustiť slobodu slova, to je celé. A pokiaľ si povieme, že sloboda slova platí len v tej našej bublinke, pokiaľ si liberál, pokiaľ si zastanca voľného trhu a kapitalizmu, Pavel, ale my hovoríme, že platí to pre každého a toto je zmysel jasné, slobody a demokracie. Myslel som si, že kde dať ako keby týmto názorom? Nikde. Ja som kedysi aj veril. Čiže napríklad, či bol holokaust, viete si, takéto debaty proste tohto typu si vy viete predstaviť. Samozrejme, že sú to veľmi kontroverzné veci, lebo napríklad tú otázku, o ktorej teraz hovoríte. To je napríklad zákonne dané, že nemôžete popierať holokaust. Áno, ale keby to bola vedecká diskusia, nebudete tam posielať nejakého, povedzme, extrémistu, ktorý niekde hajluje, to určite nie. Ale keď tam zavoláte nejakého vedca, asi tam bude vedec, ktorý nebude mať dostatok argumentov a ten jeho protivník, ktorý tam bude mať tie argumenty, ho rozbije.
A prospeje to tomu, alebo neprospeje tomu, že niekto bude spochybňovať ten holokaust? Ja som presvedčený, že zbytočne sa liberáli boja diskusie a častokrát to je z dôvodov, pri týchto témach asi nie, ale pri témach, ako sú, povedzme, aktuálne menšinové témy, progresivizmus a podobne, sa boja z dôvodov, lebo jednoducho by nepresvedčili ľudí a preto sa boja svojich oponentov, ale tým vlastne ukazujú svoju slabosť na jednej strane a aroganciu na tej druhej. Dobre. Ako je možné potom, že vy napríklad nechodíte do najsledovanejšej televíznej relácie na Slovensku, čo sa týka politiky. Bojíte sa oponentov, bojíte sa moderátora? Tam sme to jasne vysvetlili. My sme 3,5 roka, teda ja osobne som bol 3,5 roka ostrakizovaný všetkými televíziami, takže strach bol asi na druhej strane. Nám to naozaj vyčítať nemôžete. Nie, my sme ale tu vás Markize volali. Áno. Markize áno, Teatrojke áno, STVčke áno. Tak bavíte sa dneska so mnou. Ale hovorili ste, pýtali ste sa na Markizu. Dobre. Hej, teraz. Takže preto hovorím, že oni asi ťažko môžu hovoriť, že by sme sa ich báli, keď 3,5 roka oni nepozývali mňa. Na druhej strane platí, že to, čo páchala Markiza... Asi sa vás až tak nebáli, keď ste nakoniec prišli na Vratnicu a pustili vás do debaty s pani Remišovou. To bolo tak, že pán Kovačič, celý nešťastný, sa pýtal pani Remišovej, že či teda by so mnou vyšla, nakoniec sa nejak dohodli, tak že teda predsa len... Slušnosť, alebo to, že pochopiteľne, nakoniec sa dohodli, do poslednej chvíli si neboli istí, boli z toho veľmi zmetení, ale oceňujem, naozaj ja oceňujem. Ja vidím to, že ste tam boli, mohli ste prezentovať svoje názory, ako vysvetľujete, to, že má tam 3,5 roka, čo 3,5 roka, možno 10 rokov, nepozvaný. Ja vám hovorím, že asi sa vás až tak nebáli, keď vás tam pustili. A prečo ma potom nepozývajú, keď sa ma tak neboja? Tak možno aj vaši oponenti s vami nechceli diskutovať. Viete, to tak nemôže fungovať, čak keď zavoláte zástupcu strany Smer, zástupcu povedzme strany SAS alebo PS a PS povie, že nejde, no tak je tam prázdne kreslo. Takto to funguje v normálnych médiách, že áno? Teraz ho tam dávajú, takže s týmto ste stotožnení? Ja som presvedčený, že Markiza robí politiku. Pán Kovačič a ľudia Markize napokon boli tí, ktorí označovali ľudí za dezolátov a podobne, robia ťažkú politiku a potom, keď dostanú de facto svoju vlastnú medicínu, však spomnite si ešte raz, nepozývali nás, nejakým spôsobom nás ostrakizovali, no tak potom sa nemôžu vyplakávať, pretože naozaj ani oni nepozývali. Pán Kovačič ani nepozýva strany, on pozýva konkrétnych ľudí, ktorí mu vyhovujú. On nikdy, opakujem, nepozval mňa. A toto je podľa mňa pekná odpoveď z našej strany, že nech si to teda on sám vyžerie a nech vie, aké to je. Dobre, takže ten inštitút prázdneho kresla tam vy rešpektujete, je to tak, ako má byť. Tak ako vy ste hovorili, že v nejakej normálnej redakcii proste západného typu prázdne kreslo, čiže teraz je momentálne v relácii. Viete, teraz tejto, máte situáciu, tak, že ako to má byť. Keď to spraví jedenkrát, fajn, len teraz to systematicky bude pozývať iba predstaviteľov opozície, tak ja som veľmi zvedavý, ako to bude mať sledovanosť. Ja zatiaľ to má veľmi dobrú sledovanosť. Zatiaľ áno, ale nebude ako dlho to vydrží. Nebude vám to chýbať? Nie, naozaj, Markiza nie je asi ten typ programu, ktorý by sledovali naši voliči. Nie? No, myslím, že nie. No, podľa ich peoplemetrov to sledujú aj vaši voliči. Tak to nevedia rozlišiť, oni to nevedia príliš asi rozlišiť podľa peoplemetrov, že či to je volič Smeru alebo volič opozície. Ja skôr vidím to, že pokiaľ sa podarí z verejnoprávnej televízie urobiť reálne verejnoprávnu televíziu a na tom pracujeme, tak potom ľudia naozaj aj doteraz sledovali teda RTVS-ku asi viac ako Markizu, aspoň väčšinou. Tak to bude naozaj priestor, kde sa bude môcť konečne stretnúť jedna aj druhá strana a vymeniať si argumenty. Nie. A nie ako doteraz, že moderátor za každým skákal do reči ľavičiarom a vlastencom, a na druhej strane pravičiarov a liberálom. Tomu sa vyjadrovať nebudem. Viete, to je naozaj smiešne. V poriadku, tomu sa vyjadrovať nebudem. Kto chce, nech si pozrie duely, ktoré som moderoval ja, ktorých ste sa napríklad aj vy zúčastnili. Opakujem, však, vy ste boli jedna z malá televízií alebo médií, ako to nazvať, ktoré ste ma pozvali. S pani Nicholsonovou a s pánom Hlinom, si to doteraz pamätám. Ale zoberte si, keby ste teraz rešerš si urobili, že koľké televízie, koľké my sa vás rozhodne nebojíme, vy sme pripravení s vami diskutovať. A preto k vám aj s radosťou idem. Ale poviem vám na druhú stranu, že keď ma 3,5 roka ako opozičného poslanca nepozývali niektoré televízie, niektoré médiá a teraz odrazu chcú, lebo som ako podpredseda parlamentu a som súčasťou vládnej koalície, no tak sa s nimi nestretnem. S vami áno, lebo vy ste ma pozývali. No, a nebolo, nie je to prejavom určitého rešpektu napríklad voči vašim voličom, nejedná sa o marginálnu reláciu, jedná sa o najsledovanejšiu reláciu, aby ste tam boli, aby ste informovali verejnosť, dajme tomu, o vašich krokoch, obhajovali vaše názory, čelili kritike a nepríjemným otázkam. Ja som presvedčený, pán redaktor, že tak, ako sa to ukázalo pri pani Dybákovej, kde aj televízia aj ona koniec videla, že to nemá zmysel do budúcnosti. Ona odišla sama. Tak áno, ale s argumentom, že jednoducho nechodia koaliční predstavitelia a tie relácie medzi, s prepačením, Šimečkom a Krúpom asi nikoho nebavia, že sa dvaja chlapci stretnú a porozprávajú, ako je všetko super. Tak to isté asi do budúcnosti bude aj pre Markizu platiť. Samozrejme, prvé tri relácie, on sa snaží ten Kovačič nejak sa z toho vyšmiknúť, ale pravda je taká, že Kovačiča nerešpektuje jedna strana. To znamená, že zjavne nie je dosť neutrálny, nie je dosť vyvážený. A
tento pocit má veľká časť slovenskej verejnosti. Prečo by sme mu my mali dávať priestor a de facto mu zbierať body, lebo to je z komerčného hľadiska, my robíme službu Markíze, lebo keď dojde povedzme Robert Fico do relácie na Markíze, tak z komerčného hľadiska to pozerá každý. No ale keď tam bude mať, ja neviem, Figela, alebo ja, čo tam mal teraz naposledy Šimečku, no koho to zaujíma, čo rozpráva Šimečka bez akékoľvek oponentúry. Dobre, ja si myslím, že kolega Kovačič robí dobrú robotu, ale vašim cieľom je teda čo, tú reláciu zarezať alebo vyčleniť ho mimo televíziu tohto moderátora. Čo je vašim cieľom v tejto hre? Našim cieľom je, aby na Slovensku konečne bolo normálne, vyvážené mediálne prostredie, kde moderátori nebudú robiť politiku, nebudú vyhranení, lebo aj pán Kovačič, zoberte si, však on robil diplomovú prácu na obhajobu Kaníkovskej dôchodkovej reformy. On je ťažký pravičiar, neoliberál, nazvieme to takto. To isté máte u pána Dürera, ktorý každý krát na nedeľu otvorí reláciu. Nemôže mať nejaký názor. Môže, ale nemôže ho vnúcovať, v rámci relácie. Nemôže spraviť diplomovú prácu. Počkajte, ne, iba hovorím, že aké má názory a potom on ich takýmto spôsobom prejavuje. Čiže nechajte ma dohovoriť, lebo ja som sa snažil dokončiť. Ja ho viem, že je pravičiar, aj na základe toho, aké má názory, aké som poznal. A teraz, keď vidím, že tej relácii nadržia jednej strane, tak to je z tohto dôvodu. To isté pán Dürer, ako som začal. Keď on každý krát začne s tým svojim ideologickým okienkom, aké je Rusko zlé, Putin je všade, hybridné hrozby, všetko je liberálne a všetko má byť dúhové, no tak každý vie, že je zaujatý a potom v tej relácii nemôže vystupovať ako neutrálny moderátor a je to ťažko uveriteľné. Ja viem, že vám sa to môže páčiť, lebo vy máte česko liberálne presvedčenie, alebo teda nie ste určite ľavičiar, ale pre voliča ľavice alebo vlasteneckých síl je to bezjavné. Váš brat je úplne niečo iné, váš brat je skôr ľavičiar, ale mám pocit, že vy nie, hej. Mm-hmm. Takže pochopiteľne, že vám to imponuje, ale rešpektujte, že nášmu voličovi, ktorý má úplne iné predstavy o svete, to neimponuje a chcel by vyvážených normálnych moderátorov. Prepáčte. Ale na západe je úplne bežné, nie? Vy sa častokrát odvolávate na americké zdroje, že čítate britské listy a podobne, tam je úplne bežné. Nie je to práve o to lepšie, že si tam ten Dürer dá tú svoju dvojminútovku, zistíte, aký má názor na danú tému názor, zistíte jeho politický názor a potom uvidíte tú kvalitu moderácie, než to v úvodzovkách tak akože skrývať. Toto, keby ste spravili v BBC, tak by vás okamžite vyhodili. Nie, takéto niečo nefunguje. To funguje. BBC teda nie sú moderátori s názormi, nie, chcete povedať. Nie, neprejavujú ich. Dokonca si pozrite kultúrne štúdie od Stuarta Halla, možno, že ho poznáte, veľmi známy sociológ britský, ktorý analyzoval BBC a hovoril, že oni tam raz mali reláciu, kde bol moderátor, ktorý prejavil svoj názor a v prospech toho lejbristu. A tam bol ešte potom ten konzervatívec oproti nemu, hej, ako to tam býva v tej Británii. A on vyjadril ten názor v prospech lejbristu a on hovoril, že to sa nikdy v dejinách BBC nestalo a v tej chvíli on vlastne nahral tomu druhému, lebo sa ukázalo, že je zaujatý a každý človek spontánne dôveruje potom skôr tomu, komu nenadržuje ten moderátor. Dobre, čiže to je vážna téma. Dobre, a čo ak je to v prospech pravdy, nie v prospech, viete, že bavíme sa... O pravde sa nediskutuje, hej, len nezačínajte, prosím vás, pani Hanzelová to povedala, ale... To som nepovedal. Aby ste sa náhodou... To som nepovedal. Nebanovali. Budú sa hádať o matematickom príklade, jeden bude hovoriť, že 2 plus 2 je 3 a druhý povie, že 2 plus 2 je 4. Ja úplne akože... V politike nemáte takéto matematické a fyzikálne pravdy. Politika je spoločenská oblasť. Kto napadol ideálu, koho, kto je agresor, nie, kto je obeť. Nie, ale tu máte vždy rôzne interpretácie. Naozaj ani v tej geopolitike nemáte nikdy jednu jedinú interpretáciu. To si akože naozaj myslia ľudia z totalitným myslením. Je to také relativizácia trošku? Ale také sú spoločenské vedy. Však ja som vyštudoval filozofiu. Že aj ten Hitler mal nejaké dôvody na vyvraždenie. Prvé, čo nás naučili na dejinách filozofie, je to, že nebláznite, že tu nejaké dogmy budete hovoriť. Buďte úplne otvorení, diskutujme o všetkom, všetko si zaslúži spoločenskú diskusiu. Nemôžete niekomu vnúcovať svoj názor. Okay. Ale ako budete diskutovať, keď chodíte iba do spriaznených médií? Vy ste to nazvali opozičné médiá. Zavolali ste ma, som tu. A vy ste to nazvali, neviem, či nás ste nazvali opozičné médium. Vidíte, že my pozývame ľudí naozaj z celého spektra. Starý dáv som presvedčený, že je veľmi liberálne profilované, ale vy konkrétne dávate aj priestor iným názorom, čo si cením. Dávame, ale celkovo priestor. To je rozdiel medzi vami a možno vašimi kolegami. Otázka je, že či teda... Toto vnímate, ako že budete teraz chodiť iba do tých opozičných médií, teda do médií, ktoré vám fandili ešte pred voľbami, lebo takto vyzerá. Nie, bol som v teatrovke teraz nedávno s pánom Hlinom, bol som v RTVS u pani Jančkarovej, s pánom Hajkom, takisto pokiaľ ma zavolajú po nem všade, no počkajte, ale s výnimkou Markízy, ktorú sabotujeme a to isté bojkotujeme Smečko, Denník N, Aktuality a vybavené. A ďalej všade inde chodíme. No, o pani Jančkarovej ste povedali, že by mala zmiznúť z verejného priestoru. Áno. Takže vy tam síce prídete, viete, že nie je to také úplne, že by ste prišli a
všetko oné, ale potom napíšete, že ona by nemala čo moderovať politickú diskusiu. Však to absolútne nezvláda profesionálne. Ona je tak zaujatá. Dobre, ale že idete tam. Viete, že to je také zvláštne, že ak Kukova Čičovi, u ktorom hovoríte to isté, tomu nejdete. Ale Markiza tu robila nejakú kampaň veľmi silne politicky vyprofilovanú voči nám. RTVS-ka nám nehovorila, že sme opozičné dezolati... médiá nerobia akože kampaň. Tie vaše vtedy opozičné, teraz dajme tomu, ako vy to nazývate, občianske médiá. Alternatívne médiá alebo občianske médiá vytvorili... Alebo dezinformačné médiá. To hovoríte vy a ja som presvedčený, že dezinformačná je povedzme skôr Markíza alebo mnohé neoliberálne médiá. Ja hovorím, aké pojmy sa používajú. Aké sa používajú, a my používame tieto, tak aby sme si to vyrovnali. Hej? Ale keď sa pýtate na tie alternatívne médiá, oni v čase toho najväčšieho informačného temna. To znamená, keď tu zúril COVID a kedy tu bolo možné mať na očkovanie iba jeden názor, alebo keď zúrila vojna na Ukrajine a bol možné mať iba jeden názor, ten protiruský, tak v tomto čase vytvárali protiváhu. Oni veľmi prospeli tej slobode slova a tomu, že tu boli vyváženejšie informácie. Ale práve preto len tvrdiť opak, alebo dovoliť aj nejakú kritickú diskusiu? V prostredí, kedy vám naozaj 90% mediálneho trhu vlastnia bohaté firmy a potom tie názory v tých televíziách a v tých médiách, ako je SME, Denník, Aktuality, sú skoro totožné a sú veľmi proliberálne, sú veľmi provojnové, sú veľmi protiruské, proamerické a tak ďalej, dostaneme sa k tomu. Tak v tomto prostredí je zdravé, pokiaľ vytvoríte protiváhu. Pokiaľ by to bolo tak, ako ste hovorili v Anglicku alebo Británii, že máte povedzme The Economist, ktorý je pravicový alebo neoliberálny, na druhej strane máte The Guardian, ktorý je skôr ľavicový, aj keď už tam tiež pochybujem, že tá ľavicovosť sa vytráca, tak stále to máte ako, že človek si môže vybrať. Okay. Ale na Slovensku si môžete vybrať medzi Denníkom N a Smečkom, čo je totožný obsah. Je... Pravda má pomaly to isté, totožný obsah. Okay, ale nie je zaujímavé, že Denník N, napríklad, ktorý hovoríte, že nadržiaval predošlej vláde, takisto ako Robert Fico ho kritizuje aj Igor Matovič? Že tam ste si veľké množstvo kritiky na Igora Matoviča mohli prečítať. On v prvom rade Denník N má úplne jasnú profiláciu progresivisticko-liberálnu. Hej? Čiže on samozrejme... Čiže Matovič im nevonia podľa vás. On je konzervatívny. A na druhú stranu hovoríte, on že... On je konzervatívny populista, ale do istej miery bol vlastne v tom objati, že všetci sme sa spojili proti tomu Robertovi Ficovi, spomente si. A vtedy sme aj toho Matoviča mali chvíľku radi. Alebo keď kritizovali prezidentku za to, že, že otálala, čo sa týka DCA. Že oni chceli silnejší postoj, ale to bolo také, ako takto nás kritizujú alternatívne médiá, hej, že sme málo proruskí niektoré a tak ďalej, však to zase máte z tejto strany kritiku. Posledných zo pár rozhovorov tam som nepočul ani jednu nejakú extra kritickú otázku. Spomeňte si, už som to spomínal pred reláciou, teraz to pripomeniem, lebo... Nevidel som tú debatu. S Pávom Kamenským som mal diskusiu v Západoslovenskej televízii, no to bola taká ťažká kritika, ktorá na mňa išla práve z tých pozícií, že sme málo proruskí a podobne. Čiže je tam tá kritika, ale vy ju nevnímate, lebo... Väčšina tých debát je takých, že nedostávate napríklad rozhovory s Mimi Šramovou a podobne, ktorá robí teda poslaneckú asistentku. Prepáčte, vy ste niekedy počúvali rozhovory pána Závodského s pani Čaputovou? Lebo to bolo ako Romeo a Julia. Dobre, to, naozaj... vy to musíte robiť rovnako. Akože keď to robia oni zle, tak to môžete robiť aj vy zle, hej? Ne, opakujem, že správne. Keď tu máte ten mediálny priestor zamorený tým jedným narratívom a tam tí moderátori tam hladkajú tú Čaputovú, hladkajú teraz toho Šimečku a potom spraví to isté alternatíva, aby toto vyvážila. Pritom alternatíva nemá ani zdroje a tak ďalej, nemá to pokrytie zďaleka také silné, ako majú mainstreamové médiá, ktoré majú peniaze, tými moderátorov a tak ďalej. Dobre. Oni nakolene niečo vytvoria, nespýtajú sa dostatočne kriticky, tam máte problém, ale že čo robí Závodský, čo robí Jančkárová a tak ďalej, dobre, to vám nevadí. Ale to vám dobre, Závodský a tak, čo robí Jančkárová a tak ďalej, títo vám vadia. Ale že vás spovedá moderátorka, ktorá je poslaneckou asistentkou vášho koaličného partnera, to vám nevadí? To nie je ako, že to nie je, veď koho chleba ješ, toho piesen spieva, nie? A mali ste niekedy pocit, že by teda pani Mimi Šramová, o ktorej hovoríte... Nezaznievajú tam kritické otázky, len, či má ako nejaký postoj SNS, lebo pán je poslanec Ševčík je z SNS, hej? No. Máte pocit, že by teraz do nás bušila z hľadiska tej agendy SNS? Nie, ona je profesionálka, ona to robí profesionálne, napriek tomu, že asi radí aj pánovi poslancovi nejaký lečer. Kde ste to videli, že by vládni predstavitelia chodili na rozhovory k nejakému poslaneckému asistentu? Dobre, kde na západe? Naozaj máte pocit, že... Je toto štandardné? Je štandardné, aby pre Denník N písala redaktorka, ktorá je Milenko. Pán Blaha, toto je... Viete, to je štandardné? V poriadku, toto je ačohentizmus. Ja sa pýtam na túto konkrétnu záležitosť. Ačohentizmus je de facto prejavom toho, že chceme byť konzistentní. A vy nie ste v tejto chvíli konzistentní, lebo vám neprekáža vám to, čo sa deje v Denníku N, Markíze, STVčke, ale prekáža vám konkrétne Mimi Šramová v alternatíve. To nie je ačohentizmus, to je nekonzistentnosť. Konkrétne toto som kritizoval, takže
takže úplne, úplne buďte kľudní, to čo ste spomínali, nechcem sa k tomu vracať. A to ste to kritizovali, to by ma zaujímalo. Kľudne si pozrite rozhovor na Postoji, dobre? Že nie je to v poriadku, hej? Minimálne toľko ste povedali. Že nie je v poriadku, aby novinárka mala intimný vzťah so súdkyňou, hej? Nech sa páči, pozrite si celý rozhovor, dostanete celý koncept. Pokiaľ áno, som veľmi rád, že ste to kritizovali. Dostanete celý kontext tej vety. Tak keď už teda na mňa útočíte všetkými týmito vecami. Takže ja sa snažím byť akože tiež... Aby ste len boli konzistentní, to celé. Tak to je celé, tak dúfam, že táto debata... No a teraz otázka je, či je podľa vás normálne v nejakom inom západnom štáte alebo v nejakej inej politickej kultúre, že vládni predstavitelia chodia na rozhovory poslaneckému asistentovi ich koaličného partnera. Ale opakujem, my chodíme do alternatívy veľmi radi práve preto, lebo sú to občianske médiá. A médiá. Tak jedna vec je, že byť alternatívny, nejaký nezávislý YouTuber. Poviem to inak, keby sme vo verejnoprávnej televízii mali takéhoto moderátora, tak je to samozrejme problém. Lebo tam očakáva sa nejaká profesionalita a tam to byť nemôže. Ale pokiaľ máte občianske médium, to znamená de facto nejakého YouTubera, ktorý si založí kanál a má nejakú robotu popri tom, lebo na tom nezarobí, hej, lebo to nie je ho... No, ale konkrétne robota, ktorá by mohla byť v konflikte záujmov alebo respektíve je absolútne v konflikte. Ja sebo hovorím teraz do slovenskej televízii, kde ma spovedal kandidát Hnutia Republika. Vlastne vás nerobte im reklamu. Kandidát Hnutia Republika, to vám nevadilo? No, ale došiel som tam a porozprávali sme sa veľmi, veľmi tvorivo, akože on má svoj názor, ja mám svoj názor, nebol s tým problém. Však to isté som u vás teraz, máte úplne iný názor. A prečo je to problém? Mám pocit, že vy ste sa v politike nikdy nejak neangažovali alebo nemali ste nejaké takéto v komunálnej. A mal som s tým nejaký kedy problém? To môže byť, lebo viem, aký máte názor a umožnite mne s vami diskutovať, ale každý u nás vie, že ja som lavičiar a vy ste pravičiar. A je to dobré, tá diskusia má potom zmysel. Ale keby ste tu mali potom, počkajte, ale keby ste tu teraz mali ešte nejakého ďalšieho pravičiara, tak tam to už musíte vy profesionálne zvládnuť, aby nebolo vidieť, že ste na jeho strane. Pán Blaha, toto nezvládajú mnohí moderátori. Ja som si robil politický kompas, boli by ste veľmi prekvapení. Lavičiar ste asi nie. Tak by ste boli veľmi prekvapení, no, keď už sa bavíme úplne otvorene. Hej. Takže opäť ďalšia premisa vaša na mňa. Sa nepotvrdila. Nie, v poriadku, zlom, ja vám len snažím sa vám aj aspoň niektoré tie veci trošku korigovať. No takže volili by ste možno smer alebo nejakú lavicovú stranu na Slovensku. Poďme ďalej. Vám teda vadilo, že vás nepozývajú, že s vami nechcú diskutovať. Nazývali ste to cenzúrou, vtedy ste sa dobíjali do rozhlasu, teraz o tom stále rozprávate, takže myslím, že vám spravili celkom dobrú službu. Nech už to bol, alebo vy, že ste z toho spravili celkom dobré PR si pre seba. Ale vy ste povedali, že nebudeme chodiť s Matovičom, to ste povedali u nás, lebo je dobrý diskutér a bude chodiť iba druhá liga. A my si povieme, že si takto vyberáme hostí. To je demokracia? To je satelitná opozícia známa z afrických diktatúr. Takže vy ste teraz Slovensko, terajšie Slovensko. To som v akom kontexte povedal? Tu ste to povedali. Ale čo bolo? V rámci toho, že si vyberajú hostí a ten oni, môže a ten nemôže. Matovičovci, že si to vyberajú, hej? No a vy teraz hovoríte toto isté a teraz ste v podstate odrezali Matoviča od prístupu Matoviča k reláciám. Vy ste povedali, že tam s ním nebudete chodiť. Ale s Olanom nikto nechodí. Dokonca tu asi jediná zhoda. No počkajte, ale vy ste povedali, že ak by sa toto stalo, že to by bola satelitná opozícia známa z afrických diktatúr. Olano je extrém. Tak chodil niekto z Republikou alebo z SNS do relácií? Pamätáte si? No, chodil s pánom Uhríkom, myslím, že aj pán Kotleba bol, pán Hlina bol napríklad s pánom Kotlebom. Dlhú dobu bolo akože také nepísané pravidlo, že sa s extrémom nediskutuje, hej, spomeňte si. No až Olano je extrém. Takže pravoplatne odsúdení fašisti versus, ako vy hovoríte, konzervatívni populisti, beriete, že neviem, to je... Pravoplatne odsúdení fašisti, ako s výnimkou pána Kotlebu, za tie číselka myslíte, hej? No. Číselka, dobre, no, tak dobre. Takže počkajte, vy to akože spochybňujete? To, že bol odsúdený, nespochybňujem, ale to, že máme niekoho odsudzovať za číselka, to som naozaj nesúhlasil. Takže nie je to pre vás, akože vy by ste ho neodsúdili. Nie. Absolútne by som ho neodsúdil. A dokonca som presvedčený, že by ani nemal byť odsúdený liberálnym sudcom, ktorý kandidoval kedysi za SaS s pánom Paludom. To bolo úplne absurdné. A takýchto ideologických zločinov sudcov bolo viacero. To je argumentačný faul ad hominem. Bavme sa o merite veci. Ako je ad hominem, keď je preboha, pán redaktor? Keď niekto používa nacistické symboly, pán Blaha, tak asi to môže aj konzervatívny. Keď je sudca bývalý kandidát SAS, tak nevidí fašistické symboly. Tak je asi zaujatý, lebo je politicky nejakým spôsobom veľmi infikovaný pro toho liberálnu propagandu. Lavicovému sudcovi by nevadili fašistické symboly. Ja som presvedčený, že keby to súdil... Alebo fašistická symbolika. Príklad, keby to súdil sudca Radačovský, ste si istí, že by to rozhodol takisto? Neviem, môžem sa ho spýtať. Preto to nie je ad hominem. To je otázka toho, že keď ma nejdu nejaké hodnotové presvedčenie a nejakým spôsobom potom rozhodne, tak my máme právo povedať, že halo, tento sudca je liberál a potom logicky bude útočiť na tú druhú stranu. Ale
to má byť práve nezávislý súdca. Práve preto má byť vylúčený z toho procesu. Ale lavičiarom vadia menej fašistické symboly. Nie, ako lavičiarom. Alebo národným lavičiarom. Lavičiarom vadí, pokiaľ niekto útočí na slobodu slova. A som presvedčený, že by to malo vadiť aj liberálom, aj mi ľúto, že nie. Dobre, ale ešte raz. Vy ste povedali, že ak nebudete chodiť s Matovičom, lebo je dobrý diskuter, bude chodiť iba druhá liga a my si povieme, že takto si budeme vyberať hosti. Toto je demokracia, toto je satelitná opozícia, známa z afrických diktatúr. Pabla, to ste povedali vy tu na tejto stoličke. My nechodíme ani s jeho druhou ligou. My nechodíme, absolútne nevidíme dôvod, aby sme teraz stranu, ktorá je na úpadku, ktorá má 5%, ktorú by sme nejakým spôsobom teraz dvíhali. Je stále v parlamente. Absolútne nevidíme premiér, jediný dôvod. Bývalý premiér, najmyslíte vážne, človek, ktorý to povraždil, pozabíjal tými svojimi zlými rozhodnutiami. Chodili do diskusie s pánom Dankom, ktorý bol mimo parlamentu a nemal teda žiadnu legislatívnu moc. Máme jedno pravidlo, hej, s Olano nejdeme, to máte pravdu, považujeme ich za extrém, za absolútne intelektuálny plán. Čiže vy vidíte tú nekonzistentnosť, alebo je to výnimka z tohto pravidla, o ktorom hovoríte? Ale oni, prečo napríklad nejdete do diskusie s pánom Matovičom a prečo ho nezničíte argumentami? Oni nevylučovali smer, oni vylučovali iba mňa. Spomeňte si, to bol ten rozdiel. No, a vy vylučujete celú Matoviča. So Šipošom sa chodilo. Ale už nechodí. Už s Olanom sa jednoducho nechodí, pretože sú to naozaj extrémisti. Nikto s nikým, sú to extrémisti. Okay. Tam je to úplne jasné, to nie je o Matovičovi, že Olano sú tejto extrémistickej strane. Že Olano sú väčší extrémisti ako LSNS, respektíve Republika. Áno. OK. Vy častokrát hovoríte stále o tej slobode slova. Boli ste známi aj tým, že ste banovali ľudí na Facebooku. A ďalej to že robí. Vlastne zhruba tých bolo postnutých u vás 1 000 000 komentárov. Podľa nejakej mediálnej analýzy zhruba 88 000 ste vymazali, zabanovali. Ja nie, osobne, proste, ale dali, áno. Dali preč. Ako toto súvisí so slobodou slova? Prečo občan vám nemôže dávať kritické otázky a tak ďalej? Prečo? Veď vy ste platení z verejných peňazí. Keď mi dovolíte povedať aspoň dve vety bez prerušenia, tak vám to skúsim vysvetliť, dobre? Snažím lebo sa tak trošku živo diskutovať, rozumiem, aj vy častokrát skáčete do reči. Ale niekedy, keď už toto bude trošku dlhšia úvaha, aby ste ma neprerušili hneď na začiatku a potom ale to nedopoviem. Ale všimáte si, pán Blaha, že vy vždy sa sťažujete na nedostatok priestoru, ale vždy máte toho priestoru viac ako váš oponent? Je to možné, diskusie. Ale ja si myslím, že nebude to až to také zlé. Či to nesúvisí, pán Žiarsky, že väčšinou tí moderátori na mňa útočia a potom myslia si, že ja nemôžem reagovať. To je s pani Jančkarovou, hej, že no jasné, že keď sa ma spýta na meeting v Nitre, tak by som mal mať možnosť reagovať. Ale ste tu prvýkrát takto viete, sám, takže preberieme všetko toto. O tom hovorím a preto nemá zmysel asi skákať mi do reči, však máme asi dosť času. Takže, ja som zastanca slobody slova vo verejnom priestore, ale v mojej súkromnej obývačke, pokiaľ mi dojde človek, s ktorým absolútne nesúhlasím a začne mi nadávať a podobne, on tak ho vyhodím z tej obývačky, pochopiteľne. A ten Facebookový profil, alebo teraz už nie Facebookový, lebo to mi zakázali, ale ten Telegramový profil, ktorý mám, tak tam je to ako v mojej obývačke. To sú ľudia, ktorí chcú mať dobrý pocit z toho, že diskutujú spolu vzájomne a to sú moji fanúšikovia. A keď tam dojde nejaký s prepáčením troll, ktorý buď nadáva, alebo nejakým spôsobom ich uráža, no tak prečo by tam mal ostať? V prípade, že ide o štát, verejnoprávna televízia alebo verejná diskusia niekde, tak tam pochopiteľne musia byť všetky strany nejakým spôsobom vyvážene zastúpené. Ale v prípade našej obývačky je to na vás, ako sa rozhodnete, či to človeka vpustíte alebo nevpustíte. Dobre, ale nie, nebola by vašou obývačkou skôr nejaký súkromný profil, ktorý si dáte ako súkromná osoba, kde, ja neviem, budete mať tých vašich 500 priateľov, ktorý má človek bežne v sociálnom okruhu, budete tam zdieľať, viete, ako to myslím. Nie, ale vy máte súkromný profil, v čom je verejný? Tak verejný je samozrejme, ale ako politik ste mali fanpage, to znamená, kde mohli desiatky tisíc ľudí vás sledovali. Mm-hmm. A ako je možné, že občan vám nemohol klásť kritické otázky? Lebo nebolo to tak, pán Blaha, prepáčte, že by vám iba nadávali alebo iba vulgárnosti. Niekedy ste zabanovali aj ľudí za úplne legitímne otázky voči vašej osobe. To máte tak, ako keď ste na politickom mítingu, hej? Na politickom mítingu dojdú a robia nám to niekedy zbytočne slniečkári s rôznymi provokáciami, niečo chcú po nás házať, vykrikovať a podobne. Tak v tej chvíli aj tí ľudia ich vypudia. My to nerobíme, lebo to ani nie je v našom úmysle, ale keby sme mohli v rámci, ako to je v rámci diskusie na sociálnych sieťach, tak ich takisto nejakým spôsobom zabanujeme, pretože on to obťažuje aj tých ostatných. Ja si pamätám... Kritické otázky na vašom profile. Ale kritické otázky, to bol trolling. Ja si nepamätám nejaké kritické otázky. Ja sa bežne s ľuďmi bavím, pokiaľ majú normálne konštruktívne kritické otázky. A je o tom veľa dôkazov, vidím, že ste neodpovedali len napríklad na nejaké pokiaľ otázky, vidím, ktoré boli... Pokiaľ vidím ľudí, ktorí majú jasne liberalistický svetonázor, ktorí majú veľmi vyhranenie, dojdú provokovať a trolovať tých ostatných, no tak ich vyhodíme a v tom nevidím žiadny problém. Čiže nemusia tam byť ani vulgarizmy, stačí len, že to je len kritická nejaká otázka. Keby to bolo tak, že mám stránku, že podpredseda
Národnej rady, tak súhlasím s vami. Hej, ako keď reprezentujem čisto inštitúciu, alebo keby bola stránka Národnej rady, ako bola kedysi stránka policie, policajného zboru, povedzme, kde mimochodom takisto banoval ten váš úžasný Puchovský, všetkých možných, doteraz sú zabanovaní. No akože myslím teraz z toho tábora bývalej vlády, tak vtedy to nikomu nevadilo, že banuje na stránke oficiálnej, stránke policajného zboru, ale odrazu vadí, že na mojej súkromnej stránke, politickej áno, ale súkromnej, že som niekoho zabanoval. Tam naozaj to právo mám, lebo to je moja obývačka. Ale opakujem, keby to urobila Národná rada Slovenskej republiky na svojej stránke, vtedy je to problém. To je ten rozdiel. Cítite ten rozdiel, dobre, nie? Čiže vy, verejná sféra, okay, súkromná čiže sféra. Vy, dobre, však v poriadku. Čiže vy vnímate ako problém, že skupina, teda spoločnosť Meta, ktorá vlastní Facebook, vám zrušila profil, to znamená súkromná firma zrušila profil, lebo ste vlastne porušili pravidlá komunity, ku ktorým ste sa zaviazali, keď ste sa registrovali. To vnímate ako problém, ale vnímate to v poriadku nenávistnými prejavmi. A tým, že som vyzýval k násilu, tým, že dezinformáciami, upálte, čo sa týka, upálte, čo sa toho, týka čo očkovania, si dezinformáciami, nebola to prvá vec. Bola to jedna z tých boli vecí. To dezinformácie, čo sa týkajú sa očkovania. Počkajte, ten posledný strajk sa týkal áno, skutočne tohoto. Dobre, tak možno nechápu akože vašu iróniu. A to, aby ste tu pochopili, dúfam, tú iróniu. Dobre, pán Blaha, len chcem povedať, čiže z vášho pohľadu, toto nie je v poriadku, keď súkromná spoločnosť vás vyhodí za to, že ste porušili pravidlá, ku ktorým ste sa zaviazali pri registrácii. Na druhú stranu vám príde v poriadku, že vy, ktorý ste politik, platený z verejných peňazí všetkých občanov, vymazávate a banujete ľudí za kritické otázky na vašu politickú činnosť. Facebook alebo Meta. Tým ľuďom, ktorí sa skladajú na váš plat. Facebook a Meta, to sú korporácie, zahraničné korporácie, respektíve z Ameriky, hej, ktoré podľa môjho názoru nemôžu vstúpať do slovenskej politiky. Lebo viete, vy si nemôžete povedať, že Facebook je vaša obývačka, keď de facto na Facebooku sa rozhoduje o osude volieb a o výsledkoch volieb, lebo to je naozaj miliónová politická arena. V tej chvíli nemôžete povedať, že to je súkromná firma. Čo keby si povedzme vlastník tejto firmy povedal, že na tej platforme môžu byť len neonacisti. Bolo by to v poriadku? Asi nie. No, my ich tam myslím celkom dosť, lebo mu to zarába. No ale keby povedal, že vlastne, že máme tam iba neonacistov a všetkých liberálov, všetkých ľavičiarov, všetkých pravičiarov, všetkých tam je preč, len neonacisti tam môžu. Ekonomicky sa mu to neoplatí. Dobre, ale asi by to nebolo v poriadku. Ale asi by to nebolo v poriadku nielen z ekonomických dôvodov, ale aj z ústavných dôvodov. A teraz ja sa pýtam to isté. Prečo má nejaký oligarcha, nejaký multimilionár rozhodovať, kto na Slovensku, on zo zahraničia má rozhodovať, kto na Slovensku bude môcť, alebo to nebude môcť prehovárať. A on vymazal najúspešnejšieho opozičného poslanca v tom čase. Však ja som bol naozaj vtedy ako nepísaný král toho Facebooku, že som tak mal najúspešnejšie. Tak narvali ste tam desiatky tisíc eur. A iní narvali desiatky tisíc a nemali takýto úspech. Čiže zjavne potrebovali sa zbaviť Luboša Blahu. A je to v poriadku? Je to súlade so slobodou slova? Tak najviac vám vadí, že na mojom súkromnom účte, ako vo svojej obývačke, nedovolím ľuďom. Nie je súkromný, to je verejný. Ale v smysle, že sú to moje súkromné názory, je to moje konto. Tak, ale keď ste politik, v tej ste boli, ja neviem, predseda. S týmto naozaj nemám problém. A robia to všetci politici, že nejakým spôsobom tých trolov čistia. Toto robia všetci, tak nehovoríme, že to ale robím ja. Ale troll znamená, že nejaké ponuky na pôžičke, ale neviem čo, nie, ale nie, že odpovedáte na relevantné nie, otázky, ktoré vám čistia, však vaši si, oponenti moji, posielajú. Moji naši priaznivci chodia po tých stránkach, tých Čaputových a tak ďalej a to takto to tam mážu, jedna radosť. To naozaj robí to každý politik, lebo, ale robia to aj s na Facebookovú stránku Igora Matoviča? Niekedy? Na tie komentáre? Komentáre som nikdy nepozeral, nie. Tak to by ste sa čudovali, ako teda tam vládne sloboda slova. Ale veď, lebo tam nakladá sto ľudí pod sebou. Dobre, ale každý má svoju Matovič, taktiku. A prečo to Matovič nemá? Pán kolega, ale každý má svoju taktiku v politike, hej? Je väčší prečo? Priaznivec slobody slova, neviem, pán Matovič ako vy? Väčší priaznivec slobody slova pravdepodobne to vôbec nečíta, hej? Pravdepodobne to úplne ignoruje. Tak chodil na diskusie so svojimi oponentmi. Ja som presvedčený, že aj tí ľudia si zaslúžia nejakú úctu, ktorí sú moji priaznivci a ktorí sú tam. Dobre, ale tá úcta spočíva v tom, že iba kritické otázky vám vadia, hej? Že nemusí tam byť ani vulgarizmus, ani útočenie, iba kritická otázka na vašu činnosť. To rozlíšenie toho trollingu je celkom zjavné. Keď je to konštruktívna kritika, keď vidím, že ten človek chce nejakým spôsobom počúvať iný názor, je to v poriadku. Ale pokiaľ vidím, že tam došiel nejaký slnečkár, ktorý len chce tú svoju ideológiu propagovať, tak si hovorím, no tak si urob svoju vlastnú stránku, tam si zober svojich kamarátov, tam sa môžete porozprávať. Čiže nemuseli tam byť ani vulgarizmy, proste stačilo, že keď to bol trolling, tak som vymazával bez problémov, a budem to robiť naďalej, opakujem. Čiže, ale trolling, pán kolega, existuje viacero arén, napríklad táto, hej, kde si môžeme diskutovať, každý máme iný názor. Ale prečo vy vnucujete neustále, že práve na Telegrame, na mojom účte, musí byť diskusia so slnečkármi. Prečo by som ho tam mal zvádzať? Ja to je môj fanpage, ako ste povedali. Čo to znamená fanpage? Aby keby náhodou niekto vedel po anglicky. Fanúšikovská stránka. Máte pocit, že človek, ktorý tam dojde kibicovať s inými názormi
a nejakým spôsobom narúša tú atmosféru, ktorá je veľmi priateľská na tej stránke konštruktívna. Ak si myslím, že ja mám pravdu, ja by som ho upratal. Ale ja by som teraz, čo by som tam trávil roky na tých každých diskusiách. Máte ľudí, ktorí vám to vymazávajú, tak asi máte aj ľudí, ktorí ale vám môžu odpovedať. Ale nebudem teraz akože niekomu robiť reklamu, tam dojde na moju stránku a bude si tam nejakým spôsobom robiť reklamu svojim názorom. Však nech si založí svoju stránku, každý môžeme mať svoju stránku a potom sa stretneme v takýchto diskusiách a budeme si tie názory vymieňať. Dobre, ide mi tam len o to, že každému, aby mala fanpage, fanúšikovskej stránke, nevyhnutne aj ľudí s iným názorom, ktorí ho tam chodia kritizovať, nadávať. Kvôli slobode slova, pán Blaha. A sloboda slova patrí pre verejnú správu, opakujem. Vo vašej obývačke ja vám nevnúcujem, aby ste tam teraz mali Luboša Blahu, aby vám každý večer hovoril, že nemáte pravdu v tom a v tom a v tom. No jednoducho, vo verejnej správe je to úplne nevyhnutné, ale vo vašej obývačke ste slobodní. Viete, koľko ľudí píše komentáre aj pod týmto videom, bude kvantum komentárov na moju osobu. A ste si, nevymazal som. A ste si ja to zvolili? Ani dobre, jeden. Je vaša sloboda, to je sloboda slova, je vaša sloboda zvoliť si tento spôsob komunikácie s vašimi divákmi. Ja myslím, že to je v poriadku. Je to v poriadku? Že pokiaľ si to niekto pozrie a má táto nejaký názor, nie sú tam vulgarizmus, tak nech sa páči. To je fajn, to máte fajn názor. Že som väčší zastanca slobody slova ako vy? Nemyslím si, vo vašom osobnom živote, vo vašej osobnej sfére. To nie je vo verejnej, to je verejný, túto reláciu si pozrie viac ako 100 000 ľudí. Zjavne máte chuť s tými ľuďmi diskutovať, máte na to možno viacej času a tak ďalej. Ale myslím, že ten názor tam byť môže. Máte aj iné povolanie, by som povedal, lebo ja som politik, vyhranený politik, ktorý chce nejakým spôsobom mobilizovať tú moju časť priaznivcov a nepotrebujem tam mať tých ľudí, ktorí by ich nejakým spôsobom otravovali, takže rád to pre nich urobím, že tých ľudí vymažem, hej? Ale opakujem, to je stále moja súkromná sféra. Do tej miery, že to nie je verejný úrad, že to nie je verejná debata. Verejná debata prebieha práve v médiách, vo verejnoprávnom médiu by mala prebiehať a podobne. Tam to je nepripustné, tam tá sloboda slova musí platiť. Ale to, že ste sa vy rozhodli konkrétne na vašom súkromnom účte, aby ste umožňovali, ak vám niekto nadáva, nech sa páči, je to krásny prejav. Ja nepovažujem túto reláciu za súkromný účet, ale v poriadku. A to už je otázka interpretácie, ale opakujem, nevnúcujte mi váš názor, lebo ja som veľký zastanca slobody. Ja som presvedčený, že vy máte mať právo akokoľvek si nakladať so svojou stránkou. Prosím, to isté právo ja umožnite. Ja svoj názor nevnucujem, ja len chcem, aby naši diváci dostali úplne jasnú odpoveď na moje otázky. Dostali ju asi 17 krát za posledných 15 minút. V poriadku, len som si to chcel vedieť. Jasné, v pohode. Nedávno ste boli u trestne stíhaného pána Bombica, ktorý je stíhaný pre extrémizmus, nebezpečné prenasledovanie, ohováranie a nebezpečné elektronické obťažovanie. Boli tam viacerí predstavitelia. A vám tento človek nepríde ako niekto, kto nejakým spôsobom sympatizuje s nacizmom a podobne? Za prvé, ja teda nepoznám nejakého výroky, ja som tak, si ho nelustroval. Znavil sa, bol Zieg Heil a podobne na videu. Spomínam si, že aj pán poslanec zo PSK, Sabolčík, ktorý z nich to tam hajloval a dneska je v parlamente a vôbec nikto s tým nemá problém. Používa pozdraví pre bielu silu a podobne. A však ja s tým nesúhlasím, ja iba hovorím, a to vám poviem, možno, že budete prekvapení. Nech sa páči. Ja som pred 10 rokmi mal názory, že treba naozaj ľudí s takýmito názormi, ako neonacistov a podobne, prenasledovať aj právom. Hej? Ako to znamená, že aj orgánmi, činnými trestnými konaní a podobne. Dneska som už po tom, čo sa stalo mne a mnohým mojim blízkym ľuďom za názory, ktorí nemali spoločné s neonacizmom ani extrémizmom, jednoducho sme mali iný názor na, no, povedzme, tak, pozor, históriu. Tak, pokiaľ používate, symboly. No, používal som napríklad symbol Červené hviezdy, no, ktorý napríklad Európsky súd pre ľudské práva označil za... Za koľko obetí je zodpovedný komunizmus? Ale opakujem, ešte... Ja sa spýtam, vy to viete, pán Blaha, lepšie. Nie, komunizmus nie je ani za jedno. Za ideológia komunizmu za nič také, ale za to zneužitie, tie ideológie, ktoré zneužili... Desiatky miliónov, ktorí používali aj tieto symboly. A ja toto odmietam, samozrejme. Tak ako hakový kríž, asi tiež symbol slnka za nič nemôže. No teraz už lietate, nie, ale hovorím, lietate, že hakový kríž tiež nemôžete používať. Môžem dokončiť tú svoju tiež nemôžete ešte používať a tiež to je symbol slnka. Môžem to dokončiť. Červená hviezda je symbolom ľavicových ideológií, to znamená obhajoby robotníkov, obhajoby roľníkov a tak ďalej. A samotný Európsky súd pre ľudské práva povedal, že môžete sa tá sťažovať, ale myslím si, že by ste nevyhrali, povedal, že ľudia majú právo tento symbol používať, pokiaľ zároveň neobhajujú nejaké totalitné zločiny a podobne. Hej, čiže takže ja môžem používať hakový kríž ako symbol slnka. To nepovedali ho ako kríži. Nie, oni to povedali, akože sa pýtam. No tak spýtajte sa tých sudcov. Som, hovoríte, že som slniečkár. Ale môžete, pokiaľ by ste išli do Indie. Pokiaľ by ste išli do Indie, však ja som tam bol, aj teda v Tibete som bol, povedzme, a tam boli tie svastiky, lebo to bol symbol presne nejakého šťastia a tak ďalej v tom ich náboženstve. A keď tam dojdete do toho chrámu a sa pritom odfotíte, tak vás nikto nebude naháňať, lebo je zjavné z kontextu, že nepropagujete fašizmus. A to isté platí, že v tom kontexte tej Červenej hviezdy, a to povedal ten Európsky súd, nie je zjavné, že by ste propagovali nejaké zločiny, lebo vy to môžete myslieť ako symbol Červenej armády, ako symbol robotníkov,
robotníckeho hnutia, ako symbol za sociálnu spravodlivosť. Alebo ako symbol stalinizmu. No a dobre, ale to keby som teda povedal, dajme tomu, že som stalinista a tu mám červenú hviezdu, tak by som s tým mohol mať problém. Ja iba hovorím, že to z toho nevyplýva, keď si vycapíte tú červenú hviezdu, lebo môžete byť len hrdý ľavičiar a mať rád červenú armádu, ktorá nás mimochodom oslobodila od fašizmu, takže by ste ju mali mať rád aj vy. Ale ste sa pýtali najskôr na pána Bombica, tak aby sme sa tomu vrátili, aby sme nelietali, to som chcel povedať. Ja teda nepoznám jeho konkrétne názory, aby bolo jasné, ja som si ho nelustroval, ja som šiel do normálne do relácie. Nie je to pre vás dôležité. Zase, keď mi skočíte do reči, tak stále nedostane odpoveď na tú otázku, ktorú si mi položili ako prvú, hej. A chcel som vám teraz niečo konečne povedať, že pred 10 rokmi som mal iný názor, stále som sa k tomu nedostal, lebo ma neustále prerušuje. Skúste mi to príde zaujímavé, ja s vami rozumiem, takto interagovať, pán Blaha, vy ste veľmi šikovný diskutér. Aby som mohol ja dokončiť. Ja si myslím, že vy s tým nemáte absolútne problém. Nemám, s nejakými doplňujúcimi otázkami. Nemám, len aby ste ma aspoň raz nehali dohovoriť nejakú myšlienku, ktorú potom náhodou stratím a divák nebude vedieť. Aby som ja nezabudol, viete, ja som tu slabší diskutér, tak. No, skúsme. Takže pred tým 10 rokmi som mal naozaj názor, že aj nacistické, aj fašistické názory. Ja dodneska odmietam fašizmus, nacizmus veľmi silne. Ale stále viac a viac verím tomu Volterovskému. Páne, nesúhlasím s vami, ale urobím všetko preto, aby ste mohli povedať svoj názor. Dokonca možno aj tí ľudia, ktorými tak živelne nesúhlasím, ako sú fašisti. Prečo? Preto, lebo som zažil to obdobie, kedy nás tu naháňali, tam som skončil, tam ste ma prerušili, kedy nás tu naháňali za rôzne názory a som si povedal, že je to veľmi ľahko politicky zneužiteľné, že tu zrazu pod zámienkou, že bojujeme proti extrémizmu alebo čomukoľvek, budete naháňať ľudí za ich názor. Je to veľmi, veľmi ľahko politicky zneužiteľné. A preto som dospel k názoru, že asi, a tu budete prekvapení, možno, že ten americký model tej slobody slova, kde pokiaľ nemáte názor, ktorý vyzýva k násiliu, priamo vyzýva k násiliu, tak vás nemôžu stíhať. Jednoducho vás nebudú stíhať v Amerike a vy ste možno taký skôr zastanca takých modelov, ktoré súvisia s americkým liberalizmom. Prečo by sme si takéto niečo nemohli osvojiť? S tým slobodu slova, predstavte si. No dobre, to znamená, že keby ten pán Bombic hovoril, aj vo verejnom priestore. Keď pán Bombic hovorí tie veci, ktoré hovorí, tak si myslíte, že má právo to hovoriť? Nemyslím si, že pokiaľ máme zákonom stanovené, že nemáte tu propagovať. Dobre, teraz sa bavíme filozoficky, že keby ten zákon sa dal zmeniť, čo sa aj dá, hej? Nie, nie som za propagáciu fašizmu. No nie, ten zákon nehovorí o propagácii fašizmu, hovorí o tom, že tu má byť maximálna sloboda slova. Ani za symbolov fašizmu ani tak ďalej, keď sa pýtate. Takže je to uzakonené, takže ešte raz. No v Amerike je to inak. A v Amerike je to inak uzakonené a teraz bavíme filozoficky, hej, že bavíme sa o tom, že aj zákony môžu byť zlé v tejto rovine, dobre? Áno, áno. A teraz, preto sa vás pýtam, či ste za to, aby tento zákon ďalej platil? Áno, som za no, to. No, tak potom nie ste za ten americký model v tomto, hej? Dobre, ja som čoraz viac presvedčený, že ten americký model je správny z dobrých dôvodov. Nie preto, že by som obhajoval fašistov alebo nacistov, podľa mňa tie názory sú zvrhlé, ale som presvedčený, že skôr zistíme, alebo skôr získame prevahu nad týmito názormi v zdravej diskusii, ako keď ich budeme z nich robiť martyrov, že ich nebudeme púšťať do debát napríklad. To sa ukázalo napokon, že aj rástli mnohé názory vďaka tomu, že neboli pripustení do debát. A ako náhle ich potom pripustili, tak splasli. A zároveň som presvedčený aj o tom, že je to tak ľahko zneužiteľné, že potom sa potom poďme baviť. Ja hovorím dneska o liberálnom fašizme, hej? Predstavte si, že by som teraz začal hovoriť, že ja považujem za progresívcov za totalitnú ideológiu, čo inak považujem. A budeme ich zakazovať. Zoberte si, že by som začal hovoriť, že ich budeme zakazovať a obmedzovať slobodu slova. Ako by sa vám to páčilo, povedzte mi? Dobre, viete čo, tuto, v tomto formáte väčšinou pokladám otázky ja. Sem tam vám odpoviem, máme aby tak, sme si... Máme to tak, máme, akože máme, ale veľmi kamarátske, tak veľmi... Ale myslím, na to, na našich divákov. Takže vám pripadajú progresívci v vozovkách ako väčší fašisti než pán Bombic? Inak to poviem. Progresívci majú v sebe ten istý totalitárny inštinkt, ako mali mnohé totalitné ideológie vrátane fašizmu predtým. Nehovorím, že sú ako... A podobne. Nehovorím, že sú takí istí. Ale máte pravdu, že áno, aj komunizmus bola istá viera, že jednoducho vy ste nerespektovali iný názor. Vy ste mali chuť totálne pohltiť ten svet, fašizmus bol taký istý, progresivizmus je taký istý. Dokonca do tej miery, že teraz univerzálne by mali tie progresivistické predstavy o menšinových ľudských právach a tak ďalej, tých duhových veciach a podobne, mali platiť po celom svete. Oni nevedia rešpektovať, že Čína má povedzme konfuciánsku kultúru, rúsko-právoslávnu, India hinduistickú. Oni to tak chcú nanútiť, že v mene nejakých univerzálnych ľudských práv teraz bude tu ľudské právo, aby si mohli dokonca homosexuáli adoptovať deti, povedzme, lebo to tak oni im to z toho vyplynie v tej západnej bublinke. A toto ja odmietam. Ja som presvedčený, že naopak my musíme vedieť rešpektovať aj iné názory a progresivizmus to prestal robiť. Prestal to robiť. On vylučuje z tej svojej bublinky všetko ostatné. Dobre, a ako to, že sa potom týmto názorom tak veľmi darí na sociálnych sieťach? Názorom prečo, myslíš, progresivistickým alebo? Nie, takým tým vašim, nech to už nazve lebo to niekto akokoľvek. Ale lebo dobre, ale veď tieto spoločnosti sú v rukách tých liberálov.
tých slniečkárov a tak ďalej. Ako to, no, že nechávajú to voľne prúdiť tieto názory, oni to, tieto kanály. Oni to nestihajú mazať. A tak ďalej. A vždy, keď sa vymaže nejaký kanál, tak sa veľmi vyplakáva, ako nemajú to robíte vy. Tzv. Fact-checkerov, ak nazývajú dneska cenzorov, hej. Oni nemajú dosť ľudí, aby to stíhali mazať. Však zoberte si, zmazali mňa, teraz zmazali Ruda Hulieka, mažu tam jedných bežne dávajú takéto bany na ľudí, ktorí... Najskôr oni vymažú tých, ktorí vytrčajú, hej, ktorí majú nejaký vplyv, a potom samozrejme aj tých jednotlivých bežných človečíkov, ktorí majú nejaký iný názor. A toto je podľa mňa absolútne fašistické. Prepačte, pokiaľ by sme to robili... Darí sa tejto alternatíve viac v úvodzovkách momentálne na tých sociálnych médiách ako tomu mainstreamu. Tak to mi nevychádza. Ja keby som bol taký totalitár, tak... to ani nemusím vymazávať, pán Blaha. Tam stačilo znížiť dosah takzvané shadowbany. Áno, to mi robili tiež, to mi robili tiež. Sú na to oveľa sofistikovanejšie spôsoby. A robia to. Sofistikovanejšie spôsoby, ale keď som sa aj vymýkal, sa prekvíta tá alternatíva. Mesiace mi to robili. Alebo dezinfo. Mesiace mi robili tie shadowbany a videli, že to aj tak nefunguje, lebo stalo sa ma strašne veľa ľudí. Ste tam peniaze do reklamy. A čo máte s tou reklamou? Ako naozaj, ja som dával 10 € na jeden príspevok. To akože, keď by ste si pozreli, kam... 31 tisíc, alebo koľko ste to povedali. Ja som ich chrlil 3-4 denne, hej? A tak to robím doteraz. Len ja som dával naozaj nikdy viac než 10 € na príspevok, čo poznám politikov, ktorí dávajú stovky, niekedy až 1000 na jeden príspevok. Chcete takto prezradzať vašu politickú taktiku? To sme už povedali predtým. To takto už naozaj nastavené. Erik Kaliňák, ktorý mi vtedy spravoval v tom čase účty, tak to každému povedal, že tak toto je, my sa nemáme čím tajiť. To bolo 10 € to nebolo viac. A dobre viete, že z tejto branže, že niektorí politici tam dávajú tisícky eur do jedného statusu. Fákovi. A ja som nedával nikdy takéto. Ja som dával stovku, hej. A potom tým, že ten počet bol obrovský, tak sa to narátalo, hej. Okay. Ale ako teraz to nejakým spôsobom redukovať, ten, akože, že to ľudia čítajú, že to majú na to, že som to nejakým spôsobom financovali. Ja hovorím, že keby som bol ten autoritár, ako hovoríte, všemocný, keby som bol ten milionár z ESETu, ktorý tu proste všetko kontroluje, tak viem takto spraviť to, že príspevky vás a všetkých ďalších ľudí z vašej scény. To vymklo, nebolo by to stačiť dať tam nejaký ten shadow ban a podobne, trošku obmedziť dosah a veľmi ťažko by sa vám pretlačali vaše názory do spoločnosti. Pán reaktor, ono im sa to vymklo z rúk. Oni sú boli presvedčení, že im to vyniesie nejaké zisky, napokon im to vynáša zisky, však ich ten komerčný záujem nejaký je stále na prvom mieste. Ale zároveň si všímajú, že áno, ľudia začali zrazu hovoriť názory, ktoré sa im nepáčia, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom vstrebať do tej liberalistickej ideológie alebo do tých globalistických narratívov. No tak ich začali postupne takto obmedzovať, zatvárať, zrušiť a podobne. Čiže oni to už postupne robia, ale ešte väčšiu vlnu odporu to vyvolalo. Dokonca ľudia, a to vám poviem jeden, ak ma necháte dohovoriť, jeden taký krátky príklad. Ja som tu sedím kľudný. Ja som mal kamaráta, ktorý celý život volil Sasku. Teraz som sa s ním rozprával asi pred 2 týždňami, že nikdy nebude voliť Sasku, lebo oni nás ženú do vojny, oni sú tak strašne absurdne protirúsky a podobne. Čiže dokonca už aj takýchto ľudí, ktorí boli celoživotní liberálni pravičiari, dokáže tak už naštvať aj to obmedzovanie tých diskusí na tých Facebooku, na tých sociálnych sieťach a v týchto médiách, že si povedia, že a dosť, jednoducho, my chceme slobodu, toto nie je o liberalizme. Ja si myslím, že práve liberáli by mali byť prví, ktorí kričia s tým Volterom, že áno, necháme vás prehovoriť, nech máte akýkoľvek názor, a zrazu počúvam od liberála, že nie. A teraz sa to obratilo po roku 89 a máte teraz v bublinku liberálov. Pokiaľ veríš kapitalizmu, voľnému trhu a všetkých tých vojnám americkým a tak ďalej, tak si fajn, ale pokiaľ si náhodou naľavo alebo napravo radikálnejší a odmietaš tento systém, no tak to treba nejakým spôsobom zavrieť. Áno, samozrejme mám veľkú emóciu proti fašizmu, veľkú emóciu, lebo odmietam rasizmus, odmietam tie genocidy, ktoré páchali, odmietam, ako tu chceli zničiť slovanský svet a chceli nás všetkých vyhubiť alebo zotročiť, odmietam to. A odmietam, ako obmedzovali slobodu slova. To veľmi odmietam. Ale potom sa pozriem na to, čo robia dnešní liberáli, ako oni obmedzujú slobody slova, ako oni chcú zničiť Rusko, a hovorím si, v čom sú iní.